kto to prežil, to vie. Že aké to je trápenie. Keď stratíte dceru a matku 2 detí. Som Zlatica Labancová, som z Košickej Novej Vsi. Teraz žijem v Bernátovciach. Mám ako 2 vnúčatká na starosti, 1 dcerku postihnutú. Dostala som sa tak do problému, že to ťažko sa hovorí, ale poviem to skrátko. Dcera ako chlapca porodila, tak mi ho priniesla, dala mi ho na posteľ a zmizla. Neukázala sa vôbec, absolútne, až ak sa narodila jej druhá dcerka. To mala 3 roky, ak som spoznala ju. No, ale zhorel im domček. Nemali kde bývať. No tak som sa zmilovala, manžela som prehovárala, že by prišla k nám pomôcť. Prosolutovala som betku malú, že sa plakala, že nemá kde spať, že spia po vagónoch, že spia na ulici, vonku. Tak som chcela, že by dcera bola u nás. No lenže to bolo veľmi ťažké. Veľmi ťažké, lebo dcera chodila sa, plakala po nociach, chlapca zobrala so sebou, chlapec prepadol, manžel sa začal rozčulovať, že chlapec sa plakal s nimi, začal mi s manželom hádať. Prosto nedobre to išlo. No nakoniec som išla do školy za pani riaditeľkou. Pani riaditeľku som poprosila, že budem sa starať ja o ňo, že mamka, vysvetlila som mi, že aká je bezie, že nestará sa o ňo, že chlapec chcem, že by sa učil, že by bol dobrý, že by sa staral, že sa budem o ňo starať. No tak ona s tým súhlasila, tak som chlapca nosila ďalej ja do školy. No dcera sa plakala ďalej, aj s ňou, takže to bolo ťažký život bol, no. Ťažko to išlo. No a nakoniec manžel ochorel, pošiel do nemocnici, potom sa pýtal domov, zomrel. Po roku zomrela mi aj dcera, na cirrózu pečenia, po pečeniu už jej nevydržala toľko alkohol, i tie drogy, čo si píchali, pošla ich ona, robila som jej pohreb. No a tak som sa trápila a trápim sa aj ďalej. Ostali mi 2 krásne vnúčatá. Tá sociálka, čo chodila na kontrolu, čo kontrolovala Betku a aj Lacka, tak mi povedali, že niečo mi zoženú, že pôjdem do krízového centru s deťmi, lebo tam nemôžeme bývať. My sme tam nemali vodu, nebolo tam ústredné kúrenie, nemali 10 detí okúpať, na bombu sme mali šporák, tam sme varili a tak sme sa ocitli tu v Bernátovciach. No, je tu veľmi dobré, som spokojná, lenže není tu obchod a tu je ďaleko, potom až do Myšle treba ísť, to je veľmi ďaleko, to ja sa sama bojím, ani na nákup ťažký nemôžem nosiť, som na invalidnom dôchodku. Jak sa mi možno, že vidíte, máme 5 kúlem a to treba topiť. O 7 musíte si drevo narúbať na nosici, musíte si všetko nachystať sama. A do školy o 7 to je školský spoj, o 7 len je spoj. Potom celý deň tu autobus nechodí, až po obede. No mala teraz začala chodiť do 1. ročníka a má družinu. Tak do 4. je v družine. Ale o 4. keď ju vyberiem, my spoj nemáme až o 5:30. No, teraz je teplúčko, môžem z ňou chodiť do parku ísť, alebo tak ísť do obchodu. Ale ak bude chladno, zima, my 1,5 hodiny, neviem, kde budeme čakať. A chlapec chodí na tréningy. A tréning je do 6. do 5:30. A to autobus ide z mesta posledný o 5:30. No, takže nemôže ísť na tréning. No už teraz 2 mesiace nebol, lebo nemá jak sa dostať. Tak rada by som bola, keby mi niekto pomohol, že by som sa dostala kde lepšie. Do školy budú môcť chodiť i sami, že sa nemusím starať, že kedy autobus príde, že či prišiel, či neprišiel, či sa za čomu meste nestalo. Bude tam teplúčka voda, kúpeľňa, i obchod je tam že blízko. I všetko bude mať blízko, že nebude môcť sa toľko namáť, že všetko bude skoro pod nosom. No, veľmi, veľmi ďakujem ľuďom, ktorí mi chcú pomôcť a mi pomôžu.